Rád fotografuješ? Pošli foto. Tento slogan patrí 12. ročníku fotografickej súťaže Choď a foť, ktorú 1. apríla vyhlásila Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Fotosúťaž je určená amatérským, ale i profesionálnym fotografom a úlohou je zachytiť krásy a zaujímavosti prešovského kraja. V súťaži je vyhlásených 7 kategórií: príroda, ďalej kultúra, tradícia, história, šport a voľnočasové aktivity. Štvrtá kategória je black and white, čiže čierno-biela fotografia. Ďalej človek a kraj. Šiesta kategória architektúra. A novinkou aktuálneho ročníka súťaže je 7. špeciálna kategória, ktorá je venovaná poloninám. O víťazoch opäť rozhodne odborná porota. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska udeli okrem cien pre každú kategóriu aj Grand Prix, cenu predsedu poroty, cenu Severovýchod Slovenska a cenu verejnosti. Na ocenených fotografov čakajú i zaujímavé odmeny. Každý fotograf môže prihlásiť spolu maximálne 7 snímok do 7 kategórií a môže tak urobiť buď e-mailom na choďafoť@severovychod.sk alebo doručiť do sídla Krajskej organizácie cestovného ruchu Severovýchod Slovenska v Prešove do 13. októbra tohto roka. Obľúbená súťaž už tradične vyvrcholí vernisážou a putovnou výstavou finálnych fotografií, ktorá každoročne zavíta na mnohé miesta nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí.